mňa je to už teraz priateľnejšie. Pre vás je to dobré? Počujete ma? Rozumiete? Dobre, ďakujem pekne. To je dôležité, aby sme si tieto technické veci mohli takto slobodne povedať. A chcem vám prvorade odovzdať srdečné pozdravy od mojej drahej manželky, ktorú som navštívil znovu v nemocnici a povedala: tatínko, choď, budem celý čas sa za teba modliť a nielen za teba, ale za všetkých tých, ktorí budú počúvať to slovo, ktoré budeš kázať. A ja som veľmi vďačný Pánu Bohu. Včera som vám spomínal, že som sa tam modlil za jednu staršiu paňu, ktorá strašne trpela, a tak som cítil, že tá žena nemá nikoho, nemá kto by jej dal slovo potešenia a povzbudenia. Tak som hovoril vám o tom, ako som k nej pristúpil, položil som si ruku na jej čelo a modlil som sa, v slzách som prosil, aby jej Pán uľavil jej bolesti. Dnes ma s úsmevom a s radosťou vítala a hovorí: to ste vy bol ten, čo ste sa za mňa modlil. Že taký dotyk Boží som zažila. Tak sa Pán mi priznal k tej modlitbe, že už mi je lepšie. Takže veľmi som potešený a chcem vám ako také osobné svedectvo povedať, že skutočne tie skutky, ktoré Boh pripravil pre nás každého, sú okolo nás, len ich treba uvidieť. A treba do tých skutkov vstúpiť, nemusíte ich vyhľadávať, treba ich teda vstúpiť do toho, pretože Boh ich má pripravené a v nich sa vie osláviť. A keby ste videli, ako jej žiarila tvár dneska, ako bolo vidieť, ako chváli Pána Boha. Aj môj brat Peťko s ňou hovoril a videl som, ako mu otvára srdce táto pani, ako sa zdieľa s ním, pokiaľ tým som ja hovoril s mojou manželkou, tak môj brat Peter mohol sa jej venovať. Tak prinášam vám tento srdečný pozdrav od mojej milovanej manželky a tiež vám ďakujem za vaše modlitby, keď sa modlíte za moju rodinu v tejto situácii, keď sme doma bez mamičky a bez tej, ktorá, viete, jedna matka, žena matka má veľmi, veľmi vzácnu úlohu v rodine. Ona dokáže proste takú dobrú vôňu, také niečo pekné a nenahraditeľné priniesť do tej rodiny a takto cítime, že veľmi nám tá mamička chýba doma a tiež ďakujeme vám, že sa za nás modlíte, aby sme tento čas vedeli takto preklenúť. Chcem vám povedať, že Božie slovo nám má tak slúžiť ako zrkadlo. Keď čítame Božie slovo, keď máme pred sebou Svätú Bibliu, tak držíme ju pred sebou a čítame Božie slovo. A viete, je to na podobný spôsob, ako keby ste držali zrkadlo pred sebou. Vidíte tam svoju tvár. Keď čítate Božie slovo, tak je dôležité, aby ste tam seba uvideli. Aby ste svoju tvár videli. Aby ste nesledovali, že, viete, stačí to zrkadlo trošku tak, vidíte, tak toho nakloním a už nevidím seba, ale tam vidím Peťka, alebo Janka vidím, alebo niekoho iného. Teda ja nie tak mám počúvať Božie slovo, nie tak mám si čítať Božie slovo, že toto tamtomu patrí, toto zase tamtomu patrí a toto zase tamtomu, ale ja tak mám čítať Božie slovo a tak mám otvárať svoje srdce pred Božím slovom, že uvidím tam svoju tvár. Po jednom kázaní prišla za mnou jedna sestra a hovorí mi, že bratčanko, fantastické bolo to kázanie, dneska čo si kázal, ale vieš čo, jedna je chyba. Tá žena, ktorej si to kázal, nebola tam. Viete, ako ona počúvala? No tak, to je všetko tej, ale škoda, že nie je tu. A ja jej hovorím, ty počúvaj, sestra, a pre teba som nič nekázal. No aj pre mňa sa dačo našlo, ale to všetko, vieš čo, ako keby si ju poznal. Všetko to bolo na ňu šité. A to je nesprávne. Lebo ona celý čas to Božie slovo, to zrkadlo Božieho slova, nie na svoju tvár, nie svoju tvár hľadala, ale tej druhej sestre, ktorú možno kritizovala, alebo ktorú nejakého iného zorného uhľa sledovala. Teda my, keď čítame Božie slovo, keď sa zadívame, začítame do neho,
tak tam vidíme svoju tvár, vidíme, že čo je treba napraviť. Keď vidíme nejaký proste, že som zamazaný, alebo proste niečo je tam, čo tam nepatrí, tak aby som sa vedel očistiť, aby som sa vedel pripraviť, aby som nebol na posmech. Lebo, viete, my sami seba tak veľmi dobre nevieme vidieť, ale vidíme tých druhých. A tí druhí hneď vidia, s týmto Šankom niečo nie je v poriadku. To, že s nimi nie je v poriadku, to si nevšimnú, ale že so Šankom niečo, oni hneď vidia na mojej tvári, že niečo nie je v poriadku. Ale kto mi povie pravdu? Lepšie a vzácnejšie ako sám Boh. Boh je ten, ktorý má to najvyššie právo hovoriť k tebe a ukázať ti tvoju pravú tvár. Vieš prečo? Lebo on ťa stvoril. Si jeho dielom jeho rúk. A on na svoju podobu ťa stvoril. On ťa neurobil na podobu nejakého anjela. Dokonca ani nie na podobu nejakého dokonalého, krásneho anjela. Ale viete, na svoju vlastnú podobu ťa Boh stvoril. A ty sa musíš jemu podobať. My sme od Adama a Evy strátili túto Božiu podobu. A viete, čím sa tá jeho podoba stratila v našom živote? Našim vlastným hriechom, našim odvrátením. A tým, že sme sa odvrátili, vlastne sme sa stali karikatúrou Božou. Sme znetvorili jeho tvár, znetvorili sme jeho krásu na našom živote. A preto hovoria aj niektorí ľudia, podobraz Boží je. No áno, podobraz Boží, lebo tá karikatúra, lebo to, v akom hrieche ten človek žije, ten vlastne skutočne je to podobraz Boží. Je to na hanbu Božieho obrazu. Chcem ale hovoriť o tom, že je tu náprava. Aj keby niekto uvidel, že ten jeho život proste je takto karikaturizovaný, že proste nežije na Božiu česť, že z jeho života nevidieť Pána Ježiša, tak chcem ti povedať dobrú správu, že je tu náprava. Že práve Pán Ježiš Kristus prišiel zaplatiť všetky naše dlžoby. Vieš, keby si všetky tie najlepšie skutky v živote naplnil a urobil, ešte stále budeš mať veľkú dlžobu. Ty nie si schopný zaplatiť tú tvoju dlžobu, to, čo si ty vo svojom živote zameškal, to, čo si v živote premárnil, ten čas, ktorý ti bol daný, aby si žil na Božiu slávu, na radosť svojej rodiny, na radosť svojho okolia. Ak si to zameškal, ak si bol na ťarchu, na zármutok, tak ti musím povedať, že keby si teraz všetky tie najlepšie skutky robil, nenahradíš, nezaplatíš svoju dlžobu. Ale mám dobrú správu, že je tu niekto, kto túto tvoju veľkú dlžobu, túto nezaplatiteľnú dlžobu, on zaplatil za teba. Vieš ako? On, nevinný baránok, Pán Ježiš Kristus, vyniesol tvoje dlžoby, dlžobu tvojho hriechu. Ten dlžobný úpis tvojho hriechu bol pribitý na kríž. A tam bolo povedané, dokonané je. Tým, že Pán Ježiš Kristus povedal, že dokonané je, ti prehlásil, že zaplatená je tvoja dlžoba. Dokonal. Príjmi ho. Vieš, to je tá nádherná vec, že ty nemusíš svojimi dobrými skutkami sa vykúpiť zo zatratenia, z Božieho odsúdenia, ale bol tu niekto, kto za teba zaplatil. Kto povedal, dokonané je on, nevinný, svätý Boží baránok, Ježiš Kristus, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, že kto verí v Neho, aby nezahynul, ale mal večný život. A potom, ako je to predsa s tými dobrými skutkami? My nemusíme robiť dobré skutky, ale čo by nie. Boh ich má pripravené. Ale nie ako, že splácame niečo, ale my to z lásky robíme. Nevie pravá ruka, čo robí ľavá. Nezapisujeme si to. Nerobíme si nejaké účty, nezakladáme si do nejakého fascikla, že toto som dobre urobil, tamto som dobre urobil. Dnes som to urobil, zajtra som to už zabudol. Pretože ja to robím z lásky. To je môj charakter. Nový charakter. Boží charakter. A to je ten nový rod.
Tak hovorí Pán Ježiš Kristus Nikodémovi. Amen vám hovorím, že ak sa nenarodíte znovu, nevojdete do Božieho kráľovstva a ani ho neuvidíte. Vy potrebujete sa narodiť znova. A viete, ako sa to narodí človek znova? Že príjme vierou do svojho srdca Pána Ježiša Krista a príjme to, že Pán Ježiš všetku jeho zdlžobil, všetky jeho hriechy zaplatil na kríži.